Bratia a sestry, opäť sme si vypočuli evanjelium, ktoré je zaznamenané iba u Matúša a ktoré sa číta iba jeden deň v roku, to dnešný deň. Evanjelium, ktoré nám hovorí o tom, ako prišli traja mudrci do Betlehema pokloniť sa malému Ježišovi. Príbeh týchto troch mudrcov je pre nás vždy veľmi inšpiratívny, pretože vždy nám pripomína to, že aj my sme na ceste a musíme kráčať po ceste viery a chceme prísť do Betlehema a v dieťati uvidieť Božieho Syna, nášho Spasiteľa a Pána. Skúsme si teda povedať aspoň také tri základné body, ktoré vyplývajú z cesty týchto troch mudrcov, ktoré môžu byť pre nás istou inšpiráciou a povzbudením, aby sme sa aj my vydali na cestu. Tým prvým bodom je nepokoj pýtajúceho sa človeka. Títo traja, náš preklad slovenský hovorí, že to boli mudrci, ale taký presný preklad by bol, že to boli mágovia. Čiže boli to ľudia, ktorí boli pohania, ktorí zrejme ako mágovia sa venovali aj tomu, čo my dnes hovoríme, že okultizmus, ale jednoducho v tom ich bádaní, v tom ich životnom nejakom štýle odrazu zistili, že niečo výnimočné sa stalo. Pozorovali prírodu, pozorovali nebeskú oblohu, zrejme nejakým spôsobom sa snažili rozlúštiť pohyb nebeských telies, hviezdy na oblohe a podobne. A odrazu to, čo malo nejaký poriadok, nejaký systém, aký v prírode vieme nájsť, odrazu videli, že je tam niečo, čo tam nebolo. Odrazu je na oblohe nejaká hviezda, ktorá tam nemá byť. Odrazu sa stalo niečo, čo ich vyrušilo z toho ich pokoja a čo ich vedie k tomu, že si kladú otázky. Čo to je za hviezdu? Prečo je na tej oblohe? Čo sa stalo? Keď prichádzajú k Herodesovi, tak kladú otázku, kde je ten novonarodený židovský kráľ? Že zrejme museli poznať aj židovské prorocké spisy a tam zrejme vyčítali tie predpovede, že toto sa bude diať, toto bude znamenie, keď sa narodí nový kráľ. Samozrejme, že oni ho ešte vnímajú ako kráľa pozemského a nie ako kráľa nebies, ale jednoducho odrazu vidia na oblohe niečo, čo ich vyrušilo, kladú si otázky, pýtajú sa a vydávajú sa na cestu. Čiže viera v ľudskom srdci sa nerodí z nejakého teoretizovania a špekulovania, ale tá viera je nám daná ako dar a milosť a častokrát sa rodí v srdci človeka vtedy, keď si človek začne klásť dôležité životné otázky. Keď odrazu sa v živote stane niečo, čo tam nemá byť, my si ten život pekne poukladáme, naplánujeme, vieme, ako by to malo byť, vieme, ako to chceme mať usporiadané a kým to tak pekne ide, tak nás to nevyruší. Niekedy sa nezamýšľame nad niektorými vecami, ale odrazu sa stane niečo, čo som si do toho životného plánu nevložil ja, ale čo mi tam vložil Boh. Odrazu ma to vyruší. Vyhodí ma to z tých zabehnutých životných kolajníc a vedie ma to k ukladeniu si životných otázok. Toto býva častokrát začiatok viery. Mal som spolužiačku na gymnáziu, volala sa Martina, neskutočne inteligentná a múdra. Boh jej dal úžasný dar rozumu, ale bola neveriaca. Bolo to dobré, slušné dievča, ale bez viery. A tak som sa pýtal, Bože, ako je to možné, že si jej dal taký rozum a ona ťa tým rozumom zo stvorených vecí nevie nejakým spôsobom spoznať. Pamätám sa aj na to, že som sa vtedy modlil za to, aby prišla k viere. A neviem, prečo mi na tom tak záležalo, bolo mi to tak ľúto, že má takú inteligenciu a nemá vieru. Potom sme mali stretávku po 5 rokoch od skončenia štúdia na gymnáziu a na tú stretávku už prišla ako pokrstená katolíčka, ako veriaci človek. Samozrejme, že ma to zaujímalo, čo sa stalo, tak sme si na druhý deň dohodli stretnutie, pretože to nebolo na krátke rozprávanie. A
ale já to zkrátím, hovorila v podstatě o tom, že študovala v Prahe na dvoch vysokých školách, lebo na to naozaj inteligenciu mala. A odrazu sa stalo niečo, čo v živote nezažila. Prechádzala vždy skúškami školou ako nôž maslom a odrazu prišli štátnice, prišla obhajoba diplomovej práce a ona to jednoducho nespravila. Po 5 rokoch namáhavého štúdia hovorí, takto som 5 rokov hodila do koša. Odrazu sa stalo niečo, čo nebolo v mojom životnom pláne. Odrazu sa stalo niečo, čo ma vyrušilo, znepokojilo a odrazu som sa pýtala, na čo to bolo celé dobré. A hovorí, toto bol ten začiatok, ten moment, kedy som sa začala trošku inak zamýšľať nad životom a to ma priviedlo až k viere v Ježiša Krista. Alebo iný príklad, pamätám si na muža, ktorému zomrela manželka a to bol pre neho ten moment, kedy si začal klásť otázky o živote. Nebol nejaký zúfalý, nevyplakával, samozrejme, že to s ním zatriaslo, ale odrazu sa na to všetko pozeral ináč a to, čo mu dovtedy dávalo zmysel, už zmysel nedávalo. Čiže toto sú tie momenty, ktoré pre týchto ľudí boli Betlehemskou hviezdou, zjavilo sa im niečo. Odrazu v ich živote bolo niečo, čo si tam oni nenaplánovali, s čím nepočítali, čo tam nechceli, aby bolo. Ale je to tam. Aj tí mágovia objavili na oblohe hviezdu, ktorá tam nemala byť. To im vyprovokovalo otázky, ale čo je dôležité, hovoria, videli sme jeho hviezdu na východe a prišli sme sa mu pokloniť. Videli hviezdu a dali sa na cestu. Toto je veľmi dôležité, pretože od toho momentu, kedy uvidím hviezdu, do toho momentu, kedy som pred pánom a klaniam sa mu ako pánovi mojho života, môže uplynúť dlhý čas. To je tá cesta. Napríklad francúzsky básnik Paul Claudel vošiel na štedrý deň do chrámu ateista najhrubšieho zrna preto, aby zbieral ďalšie podnety voči cirkvi, aby ju mohol viacej ešte zosmiešniť, aby sa mohol vysmievať z Vianoc a z toho, ako ľudia si uctievajú nejaké dieťa a veria tomu. Vošiel na štedrý deň do chrámu a to ním zatriaslo. Stretol sa tam so živým Bohom, ale on sám hovorí, trvalo 4 roky, ďalšie 4 roky vnútornej cesty, kým som v srdci naozaj uveril a vyznal, že Ježiš Kristus je Pán neba i zeme. Čiže je tu nejaký podnet na začiatku, ktorý nás vyruší, ktorý nás vyhodí z tých našich kolajníc života, aj duchovného a náboženského. A to nás má priviesť, vyprovokovať k tomu, že sa vydám na cestu. To, keď uvidím hviezdu, nie je všetko. Musím sa vydať na cestu. A to je taký druhý bod, a to je riziko cesty. Tá cesta môže trvať dlho, môže byť namáhavá. Neviem, čo na nej stretnem, zažijem. Ale tá hviezda, to, čo som zažil, to, čo mnou zatriaslo, to ma musí držať na ceste. To sú tie otázky, ktoré mi nedajú spať. To je ten nepokoj, ktorý sa vo mne zrodil. To sú tie odpovede, po ktorých túžim, na čo som tu, aký zmysel má môj život, prečo sa toto stalo, k čomu ma to má priviesť. A budem hľadať dovtedy, kým nenájdem. Cesta pre kresťana je neodmysliteľnou súčasťou života, myslím na cestu srdca. Zoberme si napríklad Abraháma, keď sa mu zjavil Boh a hovorí mu, vydaj sa na cestu, opusti všetko, čo máš, opusti to miesto, kde si vyrastal a choď do krajiny, ktorú ti ukážem. Nevedel ani kde, ani aká cesta tam vedie, ani ako dlho bude trvať. Ale Abraham išiel a je praotcom viery. Zoberme si izraelský národ. Keď sa Boh zase zjavil Mojžišovi v kríku horiacom, poslal ho naspäť do Egypta, aby vyviedol ľud do zasľúbenej krajiny. A oni putovali 40 rokov. Čiže to nešlo hneď, neprišiel Mojžiš, nestalo sa to za týždeň, sme slobodní ľudia, sme slobodný národ, sme v zasľúbenej krajine. 40 rokov púšťou. Čiže tejto ceste sa nemôžem vo svojom živote viery vyhnúť a chcem prísť k Ježišovi. Nedá sa tomu, chceli by sme sa tomu vyhnúť, chceli by sme to takto, nedá sa to. Čiže ten druhý bod je riziko cesty, tá odvaha vydať sa na cestu. Vtedy, keď ma vyruší v mojom živote Betlehemská hviezda. No a napokon už tí traja mágovia, alebo teda keď chceme mudrci, prichádzajú
do Betlehema, uvideli dieťa s Máriou jeho matkou a čo urobili? Čím bola završená ich cesta? Padli na zem a kláňali sa mu. Čiže, ak sa ja vydávam na cestu, tak toto má byť cieľ mojej cesty, padnúť na zem pred Pánom, padnúť na kolená, padnúť pred ním v pokore a kláňať sa mu. Čiže ja sa nemôžem vo svojom živote kláňať svojmu egu napríklad. Nemôžem sa kláňať tomu, čo som si ja vytvoril vo svojej hlave ako nejaký obraz Boha. Pretože Boha si my nestvoríme ľudia v hlave, ale on sa nám vždy zjaví. Zjavil sa Abrahamovi. Keby sa mu nezjavil Abraham, nikdy nevie, že je Boh Jahve. Zjavil sa Mojžišovi v horiacom kríku. Zjavil sa, keď si čítame Starý zákon, mnohým sa zjavil. Zjavil sa celému národu a dnes sa zjavuje všetkým národom. Máme tomu rozumieť tak, že on sa zjavil nielen pre Izrael ako vyvolený ľud, ale aj pre pohanské národy, pre celý svet, pre každého človeka. Čiže mám uveriť tomu, že je tu Boh, ktorý sa mi zjavuje a volá ma, aby som odpovedal na jeho zjavenie svojou vierou, ktorá sa prejaví tým, že padnem na zem a budem sa mu kláňať. Nie sebe, nie svojmu egu, nie stvoreným veciam, nie modlám, nie niečomu, nejakej zábave, nejakému konzumu. Ten mi nedá odpovede na tie znepokojujúce otázky, ktoré sú v mojom vnútri. Konzum a zábava sú len určitou náplasťou na chvíľočku, aby človek na to zabudol, na to, čo ho vnútri vyrušuje a znepokojuje. Ako keď vás bolí zub, tak si dáte Ibalgín, aby na chvíľočku to tak utlmilo tú bolesť, ale problém ste nevyriešili. To je otázka času, kedy sa problém vráti. Čiže keď si to ja užijem trošičku tejto zábavy, tak to na chvíľku to utlmí moje srdce, nech sa to tam vnútri neozýva, to, čo ma znepokojuje, vyrušuje, tak to chcem nejakým takýmto spôsobom upokojiť, teda chvíľočku. Pokiaľ nebudem kráčať po ťažkej, namáhavej ceste viery, pokiaľ neprídem až do Betlehema a nepadnem na zem pred Ježišom a nebudem sa mu kláňať ako Pánovi, keď sa mu podriadím vo viere, tak vždy to vnútri bude nejakým spôsobom vo mne vrieť a vždy budem nejako nespokojný a nikdy veci tohto sveta nemôžu uspokojiť to, čo sa vo mne ozýva, lebo to presahuje tento svet. Boh nie je z tohto sveta. A predsa prichádza do tohto sveta, aby sa mi zjavil v ľudskom tele a aby upokojil, uhasil tú túžbu duše po niečom, čo možno nevieme niekedy ani presne definovať, ale v konečnom dôsledku je to Boh. Ten, ktorý ma stvoril a ktorý ma vykúpil a ktorý ma volá, aby som v ňom našiel spásu, pokoj duše, aby som v ňom našiel to, čo hľadám. Teda, drahí bratia a sestry, nech nás tomuto tak pozve evanjelium, ktoré už tomto roku počuť nebudeme. Je to cesta troch mágov, mudrcov, na ktorú sa vydali, lebo ich vyrušila betlehemská hviezda. Vydali sa na cestu, prišli do cieľa svojej cesty k Ježišovi, ktorému sa kláňali. Skúsme byť teda aj my takí pozorní, pozerať na oblohu svojho života a uvidieť tú svoju betlehemskú hviezdu. Každému z nás Boh dáva zažiariť takejto hviezde. Vo väčšine prípadov, nemusí to tak byť vždy, ale vo väčšine prípadov to hviezdou je niečo ťažké a bolestné. Niečo, čo mnou zatrasie. To je tá hviezda. Nemusí to tak byť vždy, ale väčšinou je to tak. Teraz je na mne, či sa vydám na tú cestu, či chcem podstúpiť riziko cesty, dlhej, namáhavej, či na tej ceste vytrvám, či to, čo ma vyrušilo, tá otázka, ktorá sa zrodila v mojom vnútri, je dosť silná na to, aby ma držala na ceste, aby som nakoniec prišiel do cieľa a keď budem úprimný na tejto ceste, v tej hľadaní tej odpovede, vždy prídem k Ježišovi. Nemôžem prísť k ničomu inému, lebo nič a nikto iný ma nevie vnútorne uspokojiť v mojich otázkach a v mojich túžbách. A keď teda v tejto viere prichádzame, klakneme aj my na kolena pred Pánom, v pokore podriadme sa jeho vláde, vláde jeho lásky, odozdajme mu dary, na prvom mieste dar svojho srdca, aby sme sa potom ako tí traja mudrci inou cestou sa vrátili do svojej krajiny, inou cestou
aby sme sa vrátili do života, nie k starému životu, ale k novému životu, ktorý sme dostali zdarma ako milosť v tom, ktorý sa nám dnes zjavuje ako Pán neba i zeme. Amen.